Vítajte aj pri športe. Začneme krátkou, ale potešujúcou správou. Začiatkom októbra ukončili sezónu členovia športového streleckého klubu Combat klub JPS Nina Homenné. V súťaži tímov o putovnú trofej klubov východoslovenského kraja v praktickej streľbe sme v prvej desiatke najlepších jednotlivcov mali až 4 strelcov. Naše mužstvo v zložení Marek Mika, František Hriň, Adrián Bong, Radován Meždej, Jan Dupaj a Stanislav Brezovský získalo prvenstvo a putovný pohár v tejto sezóne udržali doma. V pondelok 27. a v utorok 28. októbra sa v Mestskej športovej hale v našom meste konalo priateľské medzištátne stretnutie Slovensko-Ukrajina vo futsale. Na humenskej pôde sa stretol výber futsalistov zo Slovenska a Ukrajiny, aby si v dvoch zápasoch v priebehu 2 dní zmerali sily v priateľskom zápase. Ukrajinskí futsalisti patria k najlepším na svete. Naša vzájomná bilancia do týchto dvoch zápasov bola 6 súbojov s 5 výhrami pre Ukrajinu. Slováci nastúpili na pondelkový zápas v bielých dresoch. Vo výbere sa ocitli Mário Gašparovič, Tomáš Mičuda, Marek Bahna, Anton Brunovský, Martin Doša, Tomáš Drahovský, Matúš Kijovský, Peter Kozár, Vladimír Papajčík, Martin Rejžek, Gabriel Rik, Juraj Vyšváder, Martin Zdráhal a Samo Marušinec. Pod vedením hlavného trénera Marcosa Antonia Lópeza Angula vydal zo seba slovenský tím Maximum. Duelmi s Ukrajinou začal dlhodobú prípravu na hlavné kolo kvalifikácie Euro 2016. Skóre zápasu otvoril Tomáš Drahovský gólom v 5. minúte po súperovom faule. Hoci sú Ukrajinci v celosvetovom rebríčku na 5. mieste, v prvých minútach vzájomného stretnutia hrali intenzívnejšie Slováci, ktorí okupovali obranné pásmo súpera. Až v druhej desiatke minút favoriti zrýchlili svoju hru. V 12. minúte si hostia vypracovali peknú šancu, keď išli 2-1, no slovenský brankár Mário Gašparovič loptu za svoj chrbát nepustil. Rovnako v 16. minúte zachránil situáciu brankár a možno aj nervozita spôsobila, že v priebehu nasledujúcej minúty boli udelené žltá i červená karta pre hostí a domáci následne hrali presilovku. Ukrajinci čelili slovenskému náporu, no svoj priestor vynikajúco ubránili. Po nedovolenej hre laktom však nasledoval priamy kop na našu bránu, ktorým Bilo Cerkevič vyrovnal na 1-1. Ešte 20 sekúnd pred koncom polčasu ohrozili hostia našu bránu, pohotový brankár však strelu zachytil. V druhom polčase začali útočnejšie hostia. V 21. minúte po kontakte s našim brankárom súper bránu prestrelil. Nasledovala ďalšia veľmi pekná akcia súpera, jej koncovku našťastie nedotiahli. V 24. minúte však chybou obrancov zvýšila Ukrajina strelou z kopačky Šamlího stav na 2-1. V 26. minúte videli diváci veľmi pekný zákrok brankára Gašparoviča, ktorý aj za cenu fyzického stretu s protihráčom, ktorý ich oboch posunul do bránkoviska, šmikom doslova vystrčil loptu končekmi prstov z bránkovej čiary. V posledných 10 minútach čistého času stavil slovenský tréner na powerplay, na ktorú posielal komplet zmenenú zostavu. No i napriek 5 či 6 takýmto hrám sa slovenským futsalistom skórovať nepodarilo. Prvý priateľský medzištátny zápas Slovensko-Ukrajina skončil výsledkom 2-1 pre našich hostí. V útorok 28. októbra v odvetnom zápase vyhral ukrajinský tím nad slovenským ešte jednoznačnejšie 7-1 po polčase 1-0. Jediný slovenský gól strelil Marek Bahna. Humenskí volejbalisti privítali v sobotu 25. októbra na domácej palubovke súperov z Prešova, ktorí zatiaľ v tejto sezóne nenašli premožiteľov. A nenašli ich ani po sobotnejšom zápase, hoci Humenčania im boli vyrovnanými protihráčmi. Hráči Miradu Prešov v doterajších 8 zápasoch ani raz neprehrali, boli lídrami tabuľky. Druhé miesto patrilo Mijave a tretie Humennému. Chemesáci si však na Prešov trúfali. Humenskí volejbalisti v modročervených dresoch hrali s Prešovčanmi vyrovnanú hru. Naši súperi dominovali najmä na blokoch, bolo evidentné, že sú ich najsilnejšou stránkou. Udávali tón hry, zľahka viedli zväčša o 4 body. V závere prvého setu však domáci dokázali stiahnuť rozdiel na 2 body. Prešovčania ale nepoľavili, prvý set vyhrali 22-25. V úvode druhého setu sa športové šťastie priklonilo viac na stranu Chemesákov. Počas prvého technického oddychového času viedli o 5 bodov. Vlastnými chybami však náskok stratili, hostia vyrovnali a dostali sa do vedenia. Následne sa museli doťahovať domáci hráči a od stavu 19-19 si postupne pripisovali o niečo viac bodov ako súperi. Druhý set vyhral Chemes 25-23. Nasledoval tretí set, v druhej polovici ktorého dominovali dlhé krásne výmeny, patriace k najkrajším momentom zápasu. Tretí set bol opäť vyrovnaný, na palubovke sa stretli súperi veľmi podobných kvalít, čo dokazovali počas celého zápasu. Až za stavu 20-20 sa to zlomilo.
Prešovčania si pripísali 5 bodov v rade a set vyhrali 20-25. Vo štvrtom sete začali lepšie domáci, v oboch prestávkach viedli najskôr 8-4, potom 16-14, no dobrý rozbeh neudržali. Aj štvrtý set dokázali vo svoj prospech uhrať hostia. Eškáchemes Humenné Mirad Prešov 1-3, po setoch 22-25, 25-23, 20-25 a 22-25. Humenskí basketbalisti odohrali v sobotu 25. októbra svoj tretí zápas sezóny. Na palubovke privítali mužstvo MMBK Sabinov a zaknihovali si prvé sezónne víťazstvo. Po prehrách s UVLF Košice na domácej a Dolným Kubinom na súperovej pôde verili humenskí basketbalisti v treťom zápase vo víťazstvo. Za Sabinov nastúpili aj skúsení hráči Martin Bronek a tiež Andrej Tebeľák s číslom 14, ktorý bol zároveň kapitánom tímu. Proti 7 Sabinovčanom sa postavili 11 Humenčania v bielo-červených dresoch. Prvý kôš zápasu strelil Humenčan Michal Babiak, ktorý ním otvoril skóre. Po jednej premenenej šestke kapitána súperov pridali naši ďalších 7 bodov a viedli 9-1. Náskok a kvalitu hry si udržali počas celej prvej štvrtiny, ktorú vyhrali 16-9. Druhá štvrtina bola o niečo rýchlejšia ako prvá a aj vyrovnanejšia. Domáci síce celý čas viedli, no hostia dokázali dvakrát stiahnuť skóre na rozdiel 4 bodov, čo Humenčanov vyburcovalo k lepším výkonom. Aj v tejto časti bol najlepším spomedzi súperov kapitán Tebeľák, Humenčania skorovali viacerí. Napriek snahe súperov zmeniť výsledok a napriek našim chybám v prihrávkach aj túto štvrtinu vyhrali domáci, a to výsledkom 33-23. Tretia štvrtina bola spočiatku štvrtinou faulov, až keď pribudli po 3 na oboch stranách, rozvolnila sa sieť na koši. Za Humenčanov bodovali v tejto časti zápasu najmä Peter Lošák a Pavol Sokyra. Hostia sa snažili znížiť náskok a preto hrať na trojky, no nepodarila sa im ani jedna. Tretia štvrtina skončila stavom 42-31. Prvé 4 body uhrali v záverečnej štvrtine domáci hráči, či im dosiahli 15-bodový rozdiel 46-31. V zápäti Sabinovčania 4-krát skórovali, ich kapitán premenil aj obe šestky a rozdiel bol odrazu nepatrný 46-41. Vidiac šancu na výhru sa však Humenčania nemienili vzdať, našťastie nepoľavili a zápas vyhrali. Prvý BK Humenné MMBK Sabinov 50-41. Najviac bodov za domácich 13 získal Peter Lošák. Basketbaloví juniori odohrali počas víkendu 2 zápasy vonku. Vo Svite prehrali 81-26 a v Liptovskom Mikuláši 86-41. Najbližšie zápasy budú mať oba celky juniori aj muži v sobotu 1. novembra doma. Viac sa dozviete v záverečných pozvánkach. Po týždňovej pauze sa na domáci ľad opäť postavili hokejisti z MHK Bemako Humenné. Poslednú oktobrovú sobotu privítali v 6. kole hráčov z Ružomberka. V sobotu ste mohli byť na humenskom zimnom štadióne opäť svedkami nekompromisného zápasu, tentokrát medzi Humenným a Ružomberkom. Domáci síce prvú presilovku nevyužili, ale už o 2 minúty neskôr hostia pocítili, že na to Humenčania odkázaní nie sú. V 6. minúte otvoril skóre Michal Grega a Tomáš Stríž ho napodobnil o 30 sekúnd neskôr. Druhú presilovku už využil v prospech domácich Marek Mach. Štvrtým gólom uzavrel prvú časť opäť Tomáš Stríž a 5. gólom otvoril druhú tretinu. Druhá časť zápasu sa niesla v podobnom duchu jednoznačnej prevahy striel a aj keď brankárovi hosti domáci nedovolili ani vydýchnuť, puk za jeho chrbát dostal už iba Jakub Mihalič. Ani nie 3 minúty pred koncom zmobilizovali hostia všetky sily a Tomáš Petru inkasoval prvý aj posledný gól v tomto zápase. V poslednej tretine chránil bránku domácich Michal Zgibor. Posledná tretina už len potvrdila neoblomnosť humenského tímu a už tak dosť jednoznačný stav ešte poistil Marek Mach a Ľubomír Caban. Za najproduktívnejšieho hráča v tomto zápase môžeme označiť Tomáša Stríža, aj keď úspech je opäť vďaka celému tímu. MHK Bemako Humenné, MHK Ružomberok 8-1. Na ďalší zápas vycestujú naši hokejisti do Lučenca už túto sobotu 1. novembra. Posledný domáci zápas 14. kola pred rekonštrukciou futbalového štadióna odohrali futbalisti ŠK Futura proti súperovi z Giraltoviec v 3. futbalovej lige skupiny Východ. Fanúšikovia čakali rozlúčku so starým štadiónom víťazstvom domácich. Opak bol však pravdou. Hostia v bielomodrých dresoch pohrozili už v 2. minúte. Jakub Juščík však strelu Stanislava Pankuchana dvakrát neškodnil. V 8. minúte prešiel domáci Peter Jakubčo od polovice ihriska až pred 16 hostí, ale mieril vedľa bránky. Aj Peter Šuľák v 20. minúte rozohral priamy kop síce panenkovsky, ale nepresne. V 22. minúte dostal presný pás dorastenec Miroslav Porvazník, ale z hranice 16 mieril mimo pravej žrde hostí. Ani Matúš Babín v 28. minúte hostujúceho brankára neohrozil.
Nemohúcnosť domácich sa vypomstila v 39. minúte, keď v rohu 16-ky po ojedinelej akcii hostí fauloval Jozef Čišovský. Odpískaný pokutový kop nechajme na svedomie rozhodcu. Exekútorom gólu do šatne z 11-ky bol Lukáš Vojta. Aj v druhom polčase mali viac z hry domáci, dokázali si vypracovať šance, ale bez gólového zakončenia. K tomu prirátajme rozpačitý výkon hlavného arbitra a konečný výsledok 0-1 je viac než krutý. Aj napriek tomu je SK Futura na 4. mieste v tabuľke s 25 bodmi, len s dvojbodovou stratou na lídra tabuľky FK Haniska. Posledné 15. kolo jesennej časti odohrajú 1. novembra Humenčania na trávniku 9. Spišskej Novej Vsi. Predohrávku jarnej časti 16. kola 9. novembra v prípade priaznivého počasia odohrajú u susedov v Snine. V sobotu 25. oktobra odohrali na domácej pôde juniorky i ženy hrajúce za SK Štych zápasy proti FC Union Nové Zámky. Dievčatá prehrali so súperkami 0-4. Na zápas žien sme sa boli pozrieť aj s kamerou. Humenským futbalistkám sa v tejto sezóne nedarí, svojimi výkonmi uzatvárajú súťažnú tabuľku. V sobotu 25. oktobra si zahrali proti súperkám z Nových Zámkov, ktoré sú aktuálnymi líderkami tabuľky. Hráči i tréneri preto vedeli, že ich čaká ťažký zápas. Na víťazstvo si netrúfali, dúfali však v pekný futbal. Naše súperky majú v týme i zahraničnú posilu, hráčky z Južnej Afriky, Nigérie, Bosny a Hercegoviny. A od začiatku hry bolo jasné, že sú v čele tabuľky zaslúžene. Humenčanky v oranžových dresoch za novozámockými futbalistkami nestačili. Nepresné prihrávky a chyby v obrane sa podpísali pod veľmi nepriaznivé skóre. Zo strany súperiek sme naopak videli pekný kombinačný futbal pretavený do výsledkov. V 11. minúte prehrávali Štychárky už 0-2, v 25. a 28. minúte sme inkasovali znova a do konca prvého polčasu strieľali súperky na našu bránu presne ešte trikrát. Za stavu 0-7 neodchádzali Štychárky došatne spokojné. No ani v druhom polčase sa im herne nedarilo. Súperky boli lepšie po všetkých stránkach, dokázali sa presadzovať v rýchlom slede za sebou a z hernej nervozity padol do humenskej brány v 82. minúte dokonca aj vlastný gól. SK Štych Humenné, FC Union Nové Zámky 0-15 po polčase 0-7. Šiesti pretekári plaveckého klubu Chemes sa počas víkendu 25. a 26. oktobra zúčastnili turnaja Hungarosa Cup v Maďarsku. Súpermi im bolo viac ako 500 plavcov z 10 krajín Európy. Spomedzi Humenčanov dominoval Martin Babiak, ktorý v seniorskej kategórii stál dvakrát na stupni víťazov. Peter Semanco sa v kategórii 13 a 14 ročných najlepšie umiestnil v znaku na 9. priečke. Dievčatá súťažili v kategórii 11 a 12 ročných. Sílu medzinárodnej konkurencie najlepšie zvládla Lea Diničová so ziskom 7. miesta. Lenka Melničáková, Sarah Čajbíková a Nina Vološinová, o rok mladšie, i pri výkonoch nad svoje osobné maximá skončili v cieli v druhej desiatke. Vo štvrtom kole štvrtej stolnotenisovej ligy mužov sa stretli v nedeľu 26. októbra mužstva Brestova a Belej nad Cirochou vo fitness centre na Mierovej ulici v Humenom. Takticky aj herne bol lepším tímom STO Gajmír Brestov. Od úvodných zápasov im vychádzali podania aj výmeny a zaslúžene zvíťazili nad SK Orion Bela nad Cirochou Bčko v pomere 15-3. Za domácich získali Kelich 4,5 boda, Barnišin 3,5 boda, Gajdoš a Švigár po 3 body a 1 bod získali bez boja. Za hostí z Belej nad Cirochou získal Hrežík 2 body a Ovád a Rác po pol boda. V posledných minútach športového spravodajstva vás pozveme na podujatia, ktoré sa odohrajú počas najbližšieho víkendu. Sobota bude v Mestskej športovej hale vyťažená naplno. Už o 12.30 sa v nej odohrá prvý zápas. Pozývame vás na stretnutie humenských basketbalových juniorov, ktorých súpermi budú Michalovčania. Po junioroch odohrajú zápas aj muži 1. BK. Ich hosťom a súperom bude tým z Prešova. Dva zápasy čakajú počas víkendu humenských volejbalových extraligistov. V sobotu 1. novembra o 18.00 budú hrať proti Komárnu a v nedeľu 2. novembra v rovnakom čase a tiež v športovej hale proti Prievidzi. Hrať sa však bude aj inde. Štychárky v sobotu 1. novembra na ihrisku pri Mline s tým, že ženy o 13.00 a juniorky o 15.00 budú čeliť náporu ťažkých súperiek z klubu SK Slovan Bratislava. Od nás je to všetko, prežite príjemné sviatočné spomienkové dni. Uvidíme sa opäť o týždeň.